nejlepší z nejlepších. Střechy na měru. Marek, gratuluju. Ďakujem, Martin, ďakujem. gratuluju. Ďakujem. Jak hodnotíte dnešní soutěž? Veľmi super, bolo tam veľa pozitívnych vecí, takže za mňa to bolo že fakt, že super zážitok, všetko okolo toho, ľudia, úplne že topka. Co třeba hodnotíš ty jako nejtěžší věc z celého dne? Tak bolo to náročné, človek si myslel, že času bude dosť, ale ako postupne čas išiel, tak človek zisťoval, že veľa toho ešte treba, ale nakoniec sme to dotiahli. Všetko myslím si, že celkom fajn a aj s celkom dobrým časovým odskokom od ostatných. Cítili jste potom, že budete první nebo že budete nejlepší? Ani nie, akože už potom ku koncu, už keď sa blížilo ku koncu, už sme cítili, že máme šancu sa umiestniť, akože nečakali sme, že ozaj, že sa toto sa niečo stalo. Je to fakt milé prekvapenie, nečakal som to, nešli sme do toho s tým, že ideme si po auto, to bolo fakt, že pre nás nereálne, lebo ja som sem, keď sa mám priznať, ani som sa tam nechcel prihlásiť. Nahovoril ma Sebastián, obchodiak z Blachov Trapezu, že sa tam má prihlásiť, takže išli do toho s tým, že skúsime, uvidíme a čo dá, skúsenosť bude, spoznáme nových ľudí, naučíme sa nové nejaké veci, finty, čo sa s plechom dá všetko robiť a nakoniec motika vystřelila. Hele, a měli jste třeba čas se i dívat na ty ostatní týmy, jak dělají tu práci, jestli dělají něco jinak. Byli jste z toho třeba potom nervózní, když jste viděli, jak jim to jde? Ani nie, možno som mal ešte do začiatku taký pocit, že keď som sa pozrel možno vedľa seba, že ľudia boli možno napred ešte pred nami. Ale predstavíme sa na druhých pozerať, povedali si, že si ideme svoju robotu, tak ako ju robíme vždy a nebudeme vymýšľať žiadne nové somariny, proste budeme si robiť veci tak, ako robíme vždy a toho sa budeme držať. A nakoniec to vyšlo. Chlapi, nezbývá mi nic jiného, než gratuluju k tomu, že jste Blachotrapez, klempíři roku 2026 a věřím, Ďakujem že vám krásne. Mazlík bude dělat radost a že to Dúfame auto my. užijete. Ďakujeme.